Toto je Dorotka. Láska. Chodím do nevedka s mojim synom Jurajom, ktorý má Downov syndrom. Som mamička dvoch chlapcov, starší Ľuboško, mladší Maťko. Volám sa Mirka, mám 34 rokov, mám nádherné dve deti. Generali is supporting the human safety net in almost 30 countries. We want to give something back to the communities we work in. My sme projekt Učenie pre život spustili v rámci celosvetovej iniciatívy The Human Safety Net. Kamarátka z návratu sa ma proste spýtala, či tu chcem chodiť. Tu som sa ocitla vlastne cez Náruč, to je detské krízové centrum. Veľmi sme uvítali, že máme takúto možnosť sem vlastne prísť. V podstate po narodení Dorky som tu bola hneď. Projekt Učenie pre život sme spustili my z Úniou materských centier a je zameraný na rodiny s deťmi od 0 do 6 rokov. Toto obdobie vlastne hovorí o tom, aký človek v budúcnosti bude. Jednoducho stavia také tie základné kamene života človeka. Našim programom otvárame materské centra pre rodiny zo sociálne znevýhodneného prostredia. Tým prepájame dva svety, bežné rodiny s rodinami, ktoré majú problémy a toto je pre nás skutočná inklúzia. Zrazu sú v jednom priestore maminy, ktoré žijú dobrý život a maminy, ktoré žijú ako vedia, pozerajú na tie deti a hovoria si, že veď tie deti sú úplne rovnaké a zaslúžia si rovnaké šance. Program trvá 11 mesiacov, rodiny chodia raz do týždňa do materského centra. Je to nejaký program, ktorý my robíme teda vo forme dielničiek, fyzických 2 hodín strávených v priestoroch materského centra. Oslovili nás v rámci toho, že veľa pracujeme s Montessori. Montessori hračky sú úplne super, tie skladačky alebo kadejaké vkladacie hračky. Bavila ma kocka, aj Timejku to bavilo. Najradšej plávame vo fazuli. Lebo z každej aktivity si niečo niekto odniesie. Hlavnou myšlienkou celého tohto projektu je, aby sme pomáhali znevýhodneným skupinám ľudí, aby si dokázali v budúcnosti pomôcť sami. Pracujem, som si našla robotu, som si podala dosť, nebudem takto žiť, tak som preto všetko robila, aby som išla odtiaľ preč a kvôli deťom. Čo je skvelé na tomto projekte to, že on prekročil hranice toho, čo sme pôvodne chceli. Riešia vlastne rôzne, ja neviem, sociálne alebo finančné poradenstvo s nimi. Doučujú rôzne deti vlastne vo svojom voľnom čase. Ten program presahuje aj tieto 2 hodiny, pretože sa snažím naozaj ísť do troška užšieho vzťahu s tými rodinami. Jurko ma veľmi rád, teší sa na ňu. Už keď ideme, tak povieť Kaťka, ideme Gaťke. Treba nadobudnúť dôveru. Ja som sa s nimi stretávala aj mimo. Ja som musela ukázať na tom dieťati, že je to prínos pre to dieťa, ale že je to prínos aj pre ňu. Katka je úžasná osoba, skvelá. Je milá, je dobrá a chce pomáhať. Ten hlavný zmysel ja osobne nachádzam v podstate každým mesiacom toho programu nový a nový. My sme mali slzy v očiach, keď Jurko prvý raz urobil takýto úchop. No, ona hlavne veľmi komunikuje očami. Keď sa nám podarí proste to naštartovať a vidieť, že sa proste začlenili do tých kolektívov, to je ten najlepší pocit, aký ja z toho osobne môžem mať. We want to ensure that children who are our future, who are the future for society, have equal chances like the rest of us. Ja si myslím, že toto je jeden z tých projektov, ktorý jednoducho toto chce, aby sa tu dobre žilo deťom. Snívam hlavne o tom, aby bola šťastná. Aby sa dokázala sama realizovať, aby robila to, čo ju baví. Aby sme mali vlastne lepšie výsledky, lebo niekedy je to naozaj veľmi ťažké. Aby sa slušne správali, aby mali strechu nad hlavou. Prajem si, aby boli stále také šťastné. V hre je ich budúcnosť. Preto pomáhame, aby ich sny neostali s nami.